Ahojte, v tomto videu vám predstavím určitý typ klienta, ako ho rozpoznať a ako s ním pracovať. Ako kouči sa v praxi môžete stretávať s klientmi, ktorí pôsobia zaseknuto, hoci majú obrovský potenciál. Často od nich počujete vety ako rýchlo sa pre niečo nadchnem a rovnako rýchlo ma to prejde. Skúšal som toľko vecí, ale pri ničom nevydržím. Mám strach si vybrať jednu cestu, zostať v nej uväznený a prísť o iné možnosti. Cítim sa ako večný začiatočník a mám pocit, že som povrchný. Nudím sa hneď, ako zistím, ako to funguje. Títo ľudia nie sú nezodpovední ani leniví. Často sú to práve multipotenciáli, v terminológii Barbary Sher nazývaní aj skenery. Sú to ľudia, ktorých mozog je prirodzene stavaný zaujímať sa o široké spektrum vecí súčasne, hľadať rôzne prepojenia, neustále sa vzdelávať a zažívať nadšenie z nových vecí. Pre kouča je moment rozpoznania multipotenciality u klienta prelomový. Keď klientovi pomôžete pochopiť, že nie je pokazený špecialista, ale iný typ mysliteľa, 90% jeho psychických bariér, hanby a frustrácie zmizne takmer okamžite. Aby ste vedeli multipotenciála identifikovať a pracovať s ním, potrebujete poznať jeho prirodzené nastavenie. Ich silné stránky sú impozantné. Multipotenciáli majú hladné mozgy. Učia sa rekordne rýchlo, pretože ich poháňa intenzívna zvedavosť. Dokážu sa bleskovo zorientovať v novom prostredí a rovnako rýchlo dokážu reagovať na zmeny smeru. Vďaka prehľadu v mnohých oblastiach vidia prepojenia aj v zdanlivo nesúvisiacich odboroch. Majú však aj svoje tienisté stránky, ktoré oni sami vnímajú ako ich slabosti. Ako náhle pochopia princíp, ako niečo funguje, ich záujem opadá. Pre okolie to vyzerá ako nedôslednosť. Pre nich je to však plytvanie životom. Stagnácia im zabraňuje v prístupe k ich hlavnému zdroju energie a to je objavovanie. Zaviazať sa k jednej ceste a opustiť ostatné je pre nich ako amputovať ostatné časti svojej osobnosti alebo ako nútiť rodiča, aby si vybral iba jedno dieťa, ktoré bude udržiavať pri živote. Je to pre nich existenciálna téma. Môžu zažívať hlbokú úzkosť až paralyzujúcu paniku z toho, že ich obrovský potenciál zostane nevyužitý. Tento strach ich paradoxne vedie k úplnej nečinnosti. Zažívajú aj pocit, že sú povrchní, pretože nezostávajú v jednej téme desiatky rokov. Sami seba podceňujú a spochybňujú. A keďže im mnohé veci idú ľahko, pri ocenení majú pocit, že je nezaslúžené a keď to príjmu, že sú podvodníkmi. Najväčším darom, ktorý môžete klientovi dať, je pomoc pri prijatí jeho identity, aby si dal povolenie byť sám sebou. Najväčšou frustráciou multipotenciálov je pocit viny z nedokončovania. Požičiam si metaforu včelia nektáru od Barbary Sher, ktorá hovorí, že včela nelieta z kvetu na kvet preto, že je nerozhodná. Hľadá nektár. Keď ho získa, kvet opustí. Pre multipotenciála je projektom kvet a nektárom je jeho vnútorná odmena. A tá môže byť u každého úplne iná. Včela nemá vášeň pre jeden kvet, ale pre zber nektáru. Čo môže byť takou odmenou alebo tým nektárom? Pre niekoho je to vyriešenie technického problému, o ktorom si mohol myslieť, že ho nezvládne, ale odmietal sa vzdať bez toho, aby to aspoň skúsil. A keď tú výzvu zdolá, ide hľadať ďalšiu. Pre iného je to len pocit z nového prostredia. Má rád tú novosť nových ľudí, nepoznané skupinové vzťahy a pravidlá a baví ho to objavovať. To, čo je pre niekoho nočná mora, ísť do nepoznaného prostredia, to je pre neho práve ten nektár. Pre ďalšieho je to moment, kedy sa z totálneho začiatočníka stane kompetentný amatér. Baví ho objavovať nové témy, oblasti, vzdelávať sa v nich bez potreby stať sa v tej oblasti profesionálom. Často si odnesie nejakú skúsenosť, ktorú vie preniesť niekam úplne inám, alebo ho naplňa už to samotné sebapoznanie, ktoré pritom zažíva. Dôležité je rozpoznať tú vnútornú odmenu a v tom vidím prínos kouča. Pomôcť multipotenciálnemu klientovi objaviť a pomenovať jeho nektára. Ja to volám kľúčová esencia. Ako kouči sa môžeme pýtať,
Čo presne vás na tejto novej téme fascinuje? Čo je tým nektárom, vnútornou odmenou, pre ktorú ste si prišli? Máte pocit, že ste už získali tú odmenu? Iný spôsob, ako objaviť ten nektár, je cez otázku, čo presne vo vás vyvoláva nudu v tomto projekte, čo tam už chýba. To chýbajúce je ten nektár, ktorý už z kvetu zobrali a nemajú potrebu sa tam dlhšie zdržiavať. Keď si klient uvedomí, že odišiel, lebo už má ten svoj nektár, prestane sa cítiť ako ten, čo zlyhal. On tam totiž už našiel svoj cieľ, prišiel do úspešného konca, aj keď okolie to môže vnímať tak, že skončil niekde uprostred, alebo, ako mu hovoria, v tom najlepšom. Multipotenciálom teda nechýba disciplína. Sú to extrémne zvedaví ľudia, ktorí sa učia rýchlosťou blesku a preto sa presúvajú od témy k téme. Ďalšou bariérou v coachingu je klientov strach zo záväzku. Multipotenciáli sa boja urobiť rozhodnutie, pretože ho vnímajú ako väzenie s doživotným trestom. Tým, že často počúvajú, že si majú vybrať jednu vec a pri tej už zostať, sa zasekli v mindsete, že keď urobia rozhodnutie, musia pri tom už zostať. Pomôžte im zmeniť túto ich vnútornú paradigmu. Pochopením, že ich výber nie je konečný. Uvedomením, že ak si dnes niečo vyberú, neznamená to, že sa k tomu ostatnému nikdy nevrátia. Môžu mať kľudne všetko, len nie v ten istý moment. Jednou z možností je žiť svoj život postupne. 3 roky sa venovať jednej kariére, následujúcich 5 rokov inej. Niekomu to môže veľmi vyhovovať a dať mu to potrebnú slobodu, kedy zažíva skutočné životné naplnenie. Keď multipotenciálny klient rozpozná svoje vnútorné fungovanie, môže vstupovať do profesných spoluprác, kde sa dohodne, že sa niečo naučí, vyskúša, naučí to iných a potom s čistým svedomím odchádza ďalej. Ak sa cíti zaseknutý vo svojom aktuálnom zamestnutí, ktoré ho kedysi naplňalo a on nevie, čím to je, často je odpoveď práve v tom, aby zistil, po akú odmenu tam šiel, uvedomil si, že už ju zobral a že je čas sa posunúť ďalej. Predtým ešte môže svoje znalosti a skúsenosti odovzdať niekomu ďalšiemu. V praxi to môže vyzerať aj takto. Klient príde do nového pracovného prostredia, kde danú oblasť pozná povedzme na takých 20% a veľmi ho láka spoznať ju viac. Počase tam nájde svojich 100%. To neznamená, že už všetko pozná aj odborníkom na danú oblasť, ale že tam našiel presne to, čo potreboval, aby sa zorientoval v danej oblasti. Nepotrebuje byť doživotným špecialistom v tej danej oblasti. Keď si to uvedomí, môže sa ponúknuť na zaškolovanie nových ľudí do tejto oblasti a tomu sa môže venovať zasa nejaký čas. Lebo tak, ako ho baví získavať vedomosti, baví ho aj ich odovzdávanie. Keď už aj tu získa tú svoju odmenu, môže sa presnúť ďalej. Keď to robí vedome, s poznaním svojho vnútorného fungovania, odpadáva všetká frustrácia z toho, že mu okolie nerozumie. Podstatné je, že si rozumie on sám. Nešťastný multipotenciál sa cíti zlomený, uviaznutý v paralýze a nerobí nič. Šťastný multipotenciál sa dynamicky presúva od témy k téme, zbiera nektár vedomostí a značením sa pýta: to bolo skvelé, a čo ďalej? Koučová sila je v otázkach. Nesnažte sa multipotenciála napraviť alebo premeniť na špecialistu. Tu je zopár tipov pre vašu prax s multipotenciálnymi klientmi. Prvým krokom je validácia ich prirodzenosti. Povedzte im o koncepte multipotenciála a pomôžte im preskúmať, či sa v tom našli. Často to prinesie okamžitú úľavu. Pomôžte im identifikovať, kedy je ich misia v projekte skutočne splnená z hľadiska ich vnútornej spokojnosti. A môžete im odporučiť viesť si zápisník na zachytávanie nápadov, ktoré k nim prichádzajú vodne v noci. Je to miesto, kde si môžu zapísať každú svoju víziu bez tlaku na jej realizáciu. Toto validuje ich kreativitu a chráni ich pred pocitom viny z ďalšieho nového nápadu. Ak cítite, že téma multipotenciality je u klienta kľúčová, nasmerujte ho na literatúru, videá, podcasty alebo ďalších odborníkov zaoberajúcich sa multipotencialitou.
Multipotenciáli sú diamanty a rubíny našej kultúry. Sú to ľudia, ktorí prinášajú nové perspektívy a spájajú nespojiteľné. Ak im ako coach pomôžete uvidieť ich vlastnú hodnotu, zmeníte im život. Keď prestanú bojovať so svojou povahou a so svojou podstatou, začnú konečne žiť život, pre ktorý boli stvorení. Prajem vám veľa úspešných koučovacích rozhovorov so svojimi multipotenciálmi.